Dovolím si teda začať našu dnešnú panelovú diskusiu. Ďakujem veľmi pekne, že ste si vybrali tento blog a prišli si vypočuť náš spoločný rozhovor na tému ľudské zdroje a retail. Moje meno je Igor Šulík, som managing partner poradenskej spoločnosti Amrob Slovakia a budem vás dnešnou debatou sprevádzať. Je mi veľkou cťou, že tu môžem debatovať s výnimočnými ľuďmi, manažérmi v oblasti obchodu a retailu, ktorí pozdieľajú túto spoločne s nami svoje skúsenosti so získavaním talentu, s udržaním talentu, čo ich trápi, čo ich baví na tej práci s ľudskými zdrojmi a verím, že to bude inšpiratívna debata pre nás všetkých. Takže dovoľte, aby som medzi nami privítal, pôjdem takto odľava, pána Petra Varmužu, generálneho riaditeľa, spolumajiteľa JEME. Dobrý deň. Uprostred našich panelistov, alebo teda po ľavici pána Varmužu, pán Tomáš Alfeldy, generálny manažér Beauty Care Henkel Poland momentálne ešte. A pán Jan Šaulič, generálny riaditeľ pre Čechy a Slovensko zo spoločnosti Red Bull. Dobrý deň. Ospravedlním mi zostáva ešte pána Miloša Hrbatého, ktorý mal byť tiež účastníkom tejto debaty, generálny riaditeľ OZETY. Bohužiaľ, pracovné povinnosti mu neumožnili tu dneska s nami byť, takže sa ospravedlňuje a posiela svoje pozdravy nám tu všetkým. To tu zaplňa pekne. Ľudské zdroje sú vlastne ľudské príbehy, tak by som to povedal. A tie príbehy našich panelistov sú veľmi zaujímavé, lebo prinášajú do našej dnešnej debaty skúsenosti z rôznych spoločností, z rôznych trhov. Nie je to len o pôsobení na Slovensku, ale v širšom stredoeurópskom priestore, a dokonca aj v Ázii, Thajsko, Vietnam a podobne. Takže verím, že aj skúsenosti z tejto oblasti budú zaujímavé. A my ako headhunteri sme takými svedkami príbehov manažérov a sem tam máme šancu do tých príbehov vstúpiť tým, že prídeme so zaujímavou ponukou a niekoho niekam nasmerujeme, posunieme v tej svojej ďalšej kariére. Ale tie jednotlivé príbehy bývajú také rôzne a ja by som poprosil na úvod jedno video, ktoré nám pán Šaulič sprostredkoval. I've never found someone who does something similar to me. Nobody who's doing it from paper. People are saying, this guy must be strange. They're just seeing me like a freak. But it's very rare. Usually people are very amazed by my work. One day, I think it was my 8th birthday, I got a paper model kit from my dad, and after a few other kits, I tried to start my own designs. In total, I made about 40 cars. This is the Infiniti Red Bull RB7, and yeah, this is also the car which actually changed my life. The RB7 consists of about 6,500 parts. If you could look under the engine, you would see water pumps, oil pumps, springs and anti-roll bar and so on. The straps in the seats are made from Christmas presents, a ribbon. It is one of the few parts on the car which is not from paper. It was also just a hobby for me. There was nobody who was really interested in the cars. When I started my blog, after about 2 months, I got the first article in a magazine. I set up a letter to write Red Bull and show them what I've done. But I never sent this letter off because the car wasn't finished. About 3 days later, I got an email from Infiniti Red Bull Racing's chief designer, Rob Marshall, where he told me he's very, very impressed by my model.
and he invited me for an interview at the Formula One factory. And I read the email, I read it again, and suddenly I thought, this cannot be real. I was alone at home and I was just running through the house, screaming, shouting. And now I'm working in the world's best Formula One team. I'm working now in composite design within the wing design group and designing mainly parts for the front wing, rear wing, basically all over the car. I'm bonding together parts on my desk at home for my models, and I'm doing basically the same at the factory. The best thing to work at Red Bull is that it's basically my hobby. Táto myšlienka pustiť toto krátke video na začiatku nášho diskusného bloku bola spontánna. Nechceli sme prísť s prezentačným videom Red Bullu, značky brandu, ale skôr sme zhľadali nejakú paralelu. Paralelu medzi HR tematikou, o ktorej sa budeme dnes baviť. A ďakujem môjmu kolegovi, ktorý sedí medzi vami. Mohli dneska pustiť video o mladom talentovi, ktorý bol zo strany Red Bullu identifikovaný a ktorý dostal priestor a dostal krídla. A o tom to je. Nájsť tých správnych ľudí, umožniť im robiť to, čo ich baví a motivovať ich, viesť ich a potom prichádza k tej vzájomnej spokojnosti a k skvelým výsledkom. A to hľadanie talentov, a to slovo talent tu dnes zaznie veľakrát, lebo to sú tie silné stránky, ktoré z môjho pohľadu by sme mali v ľuďoch odkrývať a podľa toho by sme mali vyberať ľudí na tie správne miesta. Ďakujeme za ten vstup, aj za ten krásny príbeh tohto chlapca, ktorý si splnil sen a pracuje v Red Bulle. Je dnes ťažšie nachádzať dobrých ľudí do tímu? Vaše skúsenosti? Vy ste teraz štartovali nový reťazec. Štartovali sme, no. Náš zámer bol 70 ľudí. Mysleli sme si, že budeme otvárať v septembri. A keď sme sa dopracovali nejako k augustu, mali sme ich asi 25, tak sme zistili, že to je nereálne. Ale chvála Bohu, sme to mohli hodiť na stavbárov, že meškali, takže mali sme výhovorku. Ale takto, akože ľudí do počtu by sme aj mohli mať, ale chceli sme... Čo sme hľadali, boli ľudia, ktorí v tom majú srdce, lebo vedeli sme, že ten náš formát jeme. Možno ste mali niektorí možnosť vidieť, je taký inovatívny supermarket, trošku aj tradičný, že máme veľa vlastnej výroby, robíme tam mäso, na mieste robíme pečivo takou tradičnou metódou. Takže my sme potrebovali odbornosť, potrebovali sme pekárov, potrebovali sme mesiarov, potrebovali sme ľudí, ktorí fyzicky pracujú, ale sú zároveň inteligentní, aby nám pomáhali rozvíjať ten formát podľa zákazníckych pripomienok a zároveň, aby boli čestní a nadšení pre tú vec, aby vedeli prejsť tými vecami, všetkými tými nástrahami a vydržať. A takých bolo ťažké nájsť. Chvíľu sme si mysleli, že budeme musieť zásadne zvýšiť plat a snažiť sa to pretlačiť cez peniaze. Ale potom sme vydržali a snažili sme sa viac a viac rozprávať s ľuďmi. A práve začal taký efekt snehovej gule, že ľudia, ktorí k nám nastúpili a zacítili trošku odlišnú kultúru, začali hovoriť svojim kamarátom, ktorí boli senzitívni na tie kultúrne záležitosti, nie na tie peniaze. A nakoniec sa nám teda podarilo nájsť všetkých skôr cez to, že ich to u nás baví a páči sa im to, čo robíme pre zákazníkov, páči sa im to, ako to robíme, ako sa rozprávame, aká je atmosféra v práci. Skôr si myslím, že to je ľahšie v tom, že tí ľudia dneska už sú takí, ako keby povedzme, nasýtení tými základnými vecami, akože mali prácu, hej, mali peniaze nejaké a teraz hľadajú niečo iné, niečo viac. A keď tá firma im chce dávať to niečo viac a je to téma, v ktorej sa pohybujeme,
tak si proste chytajú na to. A to v tom som bol potom prekvapený, že nakoniec sa nám teda bez toho, aby sme zvýšili ten plat, podarilo dostať všetkých a o to lepšie, lebo tam išli nie kvôli tomu, že odišli niekde zo 700 eur a prišli by k nám za 1000, ale k tomu, že skôr kultúrne im to vyhovuje a to je niečo, čo je pre nás dôležité. No. To mi tak pripomína v rámci prípravy, keď sme sa s pánom Šavličom bavili, tiež to bolo, že poďme sa baviť o kultúre, o hodnotách, lebo to je to dôležité, čo tých ľudí pritiahne do firmy. Je tak? Kultúra je veľmi dôležitá v zásade a kultúra formuje tým a tým formuje kultúru. Ono je to také všeobecné, ale treba mať, si myslím, v väčších spoločnostiach, ale aj v menších rodinných spoločnostiach alebo v globálnych spoločnostiach jasno v tej kultúre. Netreba tú kultúru meniť, tú kultúru treba zasadiť a pestovať a rozvíjať a prenašať na ľudí. A ja by som sa k tej kultúre možno vrátil ešte neskôr, ja by som chcel zareagovať na to, čo hovoril pán Marmuža. Nie je jednoduché nájsť ľudí. Ale človeka nenápadne, áno, tak Bratislava, je tu relatívne nízka nezamestnanosť, sú to vysoké mzdové požiadavky. Ono nie je jednoduché nájsť ľudí ani v regiónoch. A častokrát, pokiaľ hľadáte ľudí s nejakou kvalifikáciou, pretože tí ľudia už nie sú v tom regióne. Žiaľ, odišli do zahraničia alebo odišli do veľkých miest v rámci Čech a Slovenska. Ale či sa tí ľudia dajú nájsť? Dajú sa nájsť buď z interných zdrojov, čo je vždy pre každú spoločnosť taká preferovaná alternatíva, nájsť ten talent toho človeka a interne a postupne ho rozvíjať a posúvať. Vo vašom prípade to bolo možné, lebo ste začínali, ale vždy sa dá nájsť nejaký ten moment, ktorý odlišuje a ponúkne niečo viac okrem toho finančného plnenia. Čiže to nejaká kultúra, ktorá pozostáva, teraz sa vracam k tej kultúre, z toho, že tí ľudia majú určitú autonómiu a u vás nikto nestojí nad ním a nepozerá mu cez plece, ale je tam určitá dôvera a priestor na inovácie, aby on prišiel s nejakými nápadmi. Čiže tá autonómia, je tam tá informovanosť. Je dôležité, aby, a teraz hovorím za našu spoločnosť, nehovorím, že to je ideálne, ale snažíme sa o to, aby každý vedel, kam smeruje firma a ako on k tomu môže prispieť. Že on je síce nejakou súčiastkou v tom celom stroji a toho celého mechanizmu, toho celej spoločnosti, ale ako on prispieva, aby videl zmysel svojej práce, tak to je takisto veľmi, veľmi dôležité. No a potom rozvoj, aby tí ľudia sa videli ani tak kariérny posun, lebo v niektorých spoločnostiach je ten kariérny posun obmedzený. Keď to zoberiem na našu spoločnosť, Nová Red Bull Slovensko, tak nie sme veľká spoločnosť. Na Slovensku pracuje zhruba 40 ľudí, je to malá spoločnosť, stredná spoločnosť a máme relatívne plochú organizačnú štruktúru, neformálnu štruktúru, čiže ľudia sa častokrát nemajú kam posúvať v rámci nejakej hierarchie, ale vedia sa posúvať v rámci svojich kompetencií a vedia sa posúvať v rámci svojho vzdelania ďalšieho. Takže to je nejaká tá paralela. A to si myslím, že bude aj s nástupom novej generácie stále väčší faktor a sa môžeme o tom baviť a o tých generáciách, lebo dnes už ja som sledoval také krátke video na YouTube, dnes už celkovo populáciu na svete a z polovice práve tvorí generácia Y a nastupujúca generácia Z. Že zhruba 3 miliardy ľudí na svete sú práve zastúpené touto generáciou Y a Z, takže to bude určite budúcnosť a pre nich to bude dôležitý faktor. A nie ten monetárny, aj keď je to veľmi dôležité stále, ale tie ostatné veci. Ja si myslím, že ste veľmi správne spomenuli, že potrebujete človeka zaujať niečím, čo ho pritiahne alebo udrží v tej firme. Existuje na to veľa teórií. Mne sa páči tá jednoduchá, že je 5 faktorov, ktoré rozhodujú, či človek sa rozhodne pracovať pre tú firmu alebo nie. Je to popri peniazoch, je to brand, pre ktorý pracuje, nakoľko je to ako príťažlivá značka. Potom je to, jak si spomínala, tá možnosť osobného rozvoja, že sa tam človek neustále niečo učí, že tá práca ho baví. Potom je to samozrejme tá tímová kultúra, ktorá je veľmi dôležitá.
a v neposlednom rade je to aj množstvo voľného času, ktorý daný individuum alebo daný človek popri práci má. Týchto 5 faktorov je u každého človeka nastavených rôzne, čo sa týka priority, a dokonca sa to ešte aj vekom mení. Že povedzme v mladšom veku ten voľný čas nie je až taký dôležitý, alebo naopak dôležitejšie sú peniaze, ktoré potom po prípade neskôr ustupujú do pozadia a tá prioritizácia sa mení. Ale alfa omegou, ako už keď identifikujeme a dostaneme ten talent na vlastnú polobu, je ako ho udržať. Ako ho udržať motivovaného a ochotného kontribuovať k úspechu našej firmy čo najdlhšie. A menili sa za ostatných nejakých 5 alebo 10 rokov vaše očakávania v zmysle nejakých požiadaviek? Chceli ste od tých ľudí, alebo hľadali ste v tých ľuďoch niečo iné pred, povedzme, 5-10 rokmi ako dnes, keď si vyberáte človeka? Kdokoľvek? Menili sa. Určite sa menili také tie požiadavky na cudzí jazyk, keď pred 10 rokmi to nebolo až také kľúčové. Dnes je to už štandard v našej spoločnosti, že človek by mal prísť s určitým jazykovým vybavením. Samozrejme, nie je to podmienka. Pokiaľ je to špecialista v svojom obore, tak firma mu vie pomôcť. A na jeho strane je záujem. Ale dnes sa to už vyžaduje, že áno, mal by vedieť jazyk. Určite by mal byť flexibilný, s vysokou mobilitou, čo sa postupne mení. Niekedy pred 10-15 rokmi bolo nepredstaviteľné, že by niekto sa mal presťahovať a odísť. Dnes vidím u nás vo firme, že ľudia sú flexibilní, aj keď je to v rámci Čech a Slovenska, hovorím za Čechy a Slovensko, ale mám veľa prípadov, kedy ľudia z Čech sa presťahujú na Slovensko v rámci jednej firmy, alebo mladí ľudia, ktorí niekedy ťažké vytrhnú, lebo majú svoj okruh kamarátov, a sa presťahuje z Bratislavy do Košic. A nie je to síce iný štát, ale je tam iná mentalita a tam musí si vytvoriť svoju komunitu, s ktorou sa bude stretať a podobne. A sú ochotní ako opustiť to svoje zázemie a odísť. Takže tá mobilita. Neviem, či to je ako v požiadavkách. Tie skúsenosti sme chceli ako vždy. Aj to vzdelanie, ale zdá sa mi, že v minulosti sme sa viac pozerali do toho životopisu a sme sa pozerali na tú školu. Čo má, jakú školu za sebou. A dnes sa pozeráme trochu viac na skúsenosti. Skúsenosti a jak ich je prakticky využiť. Čiže keď pred 10 rokmi bolo pre nás smerodatné jeho CVčko, jeho životopis, ktorý sme dostali a sme si ho preštudovali a už sme vedeli, no to bude asi ten správny kandidát a hneď sme ho posunuli alebo neposunuli do tej top 3, tak dnes ten životopis používame naozaj len na tú prvotnú screening alebo selekciu tých životopisov. A potom pristúpime k takým metodám, možno trošičku inde, vyberujeme metodám, ako je assessment centrum, kde ten človek môže prejaviť naozaj svoje zručnosti a skúsenosti, ktoré má, ako dokáže pracovať v tíme a ako dokáže pracovať s konkrétnymi úlohami a s konkrétnymi výzvami, ktoré má. A ešte jeden moment, na ktorý sa teraz pozeráme, tak sa pozeráme aj viac na potenciál toho človeka. A kde je dnes a kde môže byť. Či tá daná pozícia splňa jeho silné stránky. Čiže dnes, keď komunikujeme pozíciu, tak v tej pozícii hlavne hovoríme o tých silných stránkach, ktoré by mal mať ten kandidát. Či sa s nimi stotožní. Či to je jeho práca. Čiže či chodí rád von, či večer, či sa rád zúčastňuje nejakých party, z festivalov, či má blízky on-premise a podobne, aby sme sa vyhli tomu, že do tejto pozície dosadíme niekoho síce kvalifikovaného z hľadiska vzdelania, ale jednoducho chce pracovať cez deň, nechce pracovať v noci a nechce pracovať cez víkend. Čiže nejaké tie jeho silné stránky. Alebo či je komunikatívny, či je so zákazníkom, alebo radšej je v kancelárii a pracuje na podporných oddeleniach. Takže toľko z mojej strany. Tak ja za seba môžem povedať, že ako multinacionálny koncern tá mobilita je prvoradá spolu so znalosťou cudzích jazykov
A takisto môžem potvrdiť, že životopis dnes je len taký ten úplne základný stupeň, pretože vo výberových procesoch v súčasnosti je veľký pretlak, tá honba za talentami a robí sa tam veľa chýb. Že dostávajú sa ľudia, ktorí nemajú schopnosti na určitú pozíciu, na tú pozíciu, pobudnú tam rok, dva, potom hľadajú si prácu ďalej a na základe toho povedzme, že keď hľadám schopného key account manažera, nemôžem sa pozerať len na to, že robil key account manažera v inej multinacionálnej firme, pretože to absolútne nič neznamená. Čiže ako by tá skúsenosť nebola taká relevantná? Že skôr tá osobnosť človeka rozhoduje? By ste sa čudovali, že akí ľudia sedia na... Nečudovali, ja už som zažil všeličo. Ja by som potvrdil to, čo ste naznačovali o tej osobnosti tiež. Ja som sa párkrát sklamal z dlhodobého hľadiska v určitých ľuďoch, ktorí povedzme po tej technickej stránke alebo takej tej schopnostnej stránke boli veľmi vyspelí a dotiahli to na nejaké pozície a vedeli technicky vykonávať prácu dobre, ale potom, keď dostali dlhšie priestor pôsobiť na tej práci, tak tá kultúra, ktorú tam vytvorili, korupcia, do ktorej sa angažovali, či sa týka, ja neviem, nejaké uprednostňovania kamarátov, nie profesionálov vo svojom oddelení, alebo frajeriek, alebo paktovania s dodávateľmi. V retaile je to veľmi dôležité z dlhodobého hľadiska. Je to nástraha, ktorej čelí každý, proste rozhoduje o cudzích peniazoch, o veľkých sumách cudzích peňazí. Častokrát tamto pokušenie je rôznou formou a nehovorím o nejakých výletoch na futbal, to je úplne v pohode a je to dobré, sociálne, spoločenské, zbližuje to strany, ale skôr by som povedal, že to, čo hľadám teraz, je také úprimné srdce v tom, že fakt, že či to toho človeka baví, či tým chce žiť, niečo na ten štýl, že proste či rád je to pečivo a či ho to baví byť v tej pekárni, lebo je tam teplo a treba tam chodiť aj v noci a tak. A potom teda, že či má ten úprimný záujem v tom srdci, že naozaj to chce robiť pre ľudí ako službu a spolupracovať s tými kolegami, že to častokrát radšej uprednostním niekoho, kto je povedzme aj hlúpejší, alebo nemá relevantnú skúsenosť, ale keď vidím, že ten priestor, v ktorom by sa mohol hýbať, by bol prirodzený, bavilo by ho to a hej, to je vlastne s takým tým konceptom angažovanosti človeka, hej, dneska sa na to hodne kladie dôraz. Ak sa zhodneme na tom, že dobrých ľudí nikdy nie je dosť, alebo že teda toho talentu nemusí byť k dispozícii toľko, koľko by sme si vždy želali, nám sa stáva, že klienti chcú, aby sme sa pozreli za hranice Slovenska. Vaše skúsenosti s lákaním talentu z iných trhov do tímov tuto na Slovensku, povedzme, funkčné, nefunkčné, dobré, zlé, aké máte vy skúsenosti? Ak môžem začať. Nám sa podarilo získať práve kvôli tej absencii odbornosti v pekárine, hlavne v tej poctivej výrobe, že väčšinou je to rozpek dneska, alebo v tých veľkopekárniach to je skôr chémia. Traja ľudia v ročníku v pekárskej učňovke, z ktorých väčšinou nikto nedokončí. Hľadali sme niekoho, kto by vedel podporiť tú našu víziu v tom, že ideme to robiť poriadne. A vďaka inovatívnej reklame a prítomnosti na Facebooku si nás našiel chalan, ktorý je síce Slovák, ale 10 rokov už žil v Írsku a robil vedúceho pekárni v Dubline. A nejako sa mu to zapáčilo, došiel sa porozprávať a zobral manželku a deti a sú tu. Funguje to super, akože on bol fakt 10 rokov v tom Írsku, akože hovorí veľmi zle po slovensky, už teraz to je lepšie, ale bolo to dobré, funguje to. Tak z vlastnej skúsenosti viem povedať, že bol som prinútený hľadať konkrétne key account manažera, keď som pôsobil vo Vietname, pretože na lokálnom trhu ľudia neboli naučení manažovať zahraničné siete. Hej. Ten nedostatok tých kvalitných ľudí tam bol úžasný a nezostávalo nič iné, hlavne menším firmám, ako konkrétne vo Vietname sme boli my, si vychovať vlastných ľudí, ale tých potreboval niekto zaučiť. Potrebovali vidieť ten svoj vzor, s ktorým mohli na dennej báze sa radiť, ako toho zákazníka manažovať a tam som musel siahnuť proste po expatovi alebo proste po človeku z Európy, ktorý pôsobil v danom regióne a stiahnuť ho. Na nejaké obdobie, vyslovene zaškoliť tých miestnych ľudí na tie pracovné zvyklosti a tak aj podobne potvrdzujem takúto skúsenosť.
Tak ja mám tú skúsenosť hlavne z toho československého prostredia a môžem povedať, že my to väčšinou tak vnímame, že do Slovenska prídu väčšinou expati alebo ľudia zo zahraničia na tie top manažerské pozície. Nás to naučiť, ako to treba robiť a rozbehnú to a nejakým spôsobom ostanú alebo odídu na ďalšiu misiu. Ale ja som mal skúsenosť, že sme do týmu dali tiež na strednú manažerskú pozíciu Brita a môžem povedať, že to bolo len oživenie. To oživenie toho celého kolektívu, tej kultúry. Bol to prínos z hľadiska vedomostí a prístupov. Čiže je dobré ako spájať ten lokálny tím aj účelovo v rámci, keď sú tie možnosti v rámci globálnych firiem s kolegami z iných krajín. A takisto mám druhú skúsenosť, keď sme z spájania Čech a Slovenska vytvárali sme v roku 2005 československý model a niektorí z vás majú skúsenosti, sme si síce veľmi blízki, sme bratia, veľmi dobre spolupracujeme a máme rovnakú minulosť, máme veľa podobného, ale nie vždy to po tej pracovnej stránke funguje a nie vždy je to zdravá rivalita, nie vždy funguje, či už je to zo strany Slovenska do Čech, alebo Čech na Slovensko, takáto zodpovednosť, že to ľudia zoberú za svoje, že aj to je môj trh, rovnako ako moja domovská krajina. A jednoducho spájate dve kultúry. A vtedy je dobré, keď príde niekto zvonku, niekto neutrálny. A tí ľudia zase nemajú žiadne predsudky. A aj ten človek to má ľahšie, a ktorý spája Čechy a Slovensko, ale aj tí ľudia za ním idú a dôverujú mu a odpadnú tam, ako som povedal, nejaké predsudky a to splynutie tých dvoch kultúr do jedného unitu, do jednej spoločnosti československej bolo jednoduchšie a bolo plynulejšie. Ja len chcem upozorniť, kým budeme pokračovať v debate, že aj vy, ako naše ctené publikum, máte možnosť zapojiť sa do tej debaty cez Slido, alebo keďže nás je tu taká miestnosť, kde sa na seba dovidíme a počujeme, kľudne zdvihnite ruku a môžeme aj napriamo položiť otázku, kohokoľvek by napadlo. Tým, že máte skúsenosti z rôznych trhov, vedeli by ste nadefinovať, že v čom je špecifikum Slováka v obchode? Pracovitosť určite, flexibilita. Ale povedal by som, že taká flexibilita v rámci tých daných pravidel, že keď sa niečo dohodne, tak viac menej, že ako ľudia to rešpektujú. Ja si myslím, že máme veľmi vzdelaných ľudí na Slovensku, veľmi myslovo otvorených ľudí a na zdravie, ochotných sa učiť a ochotných cestovať. A my ako malá krajina Slovensko a zase Čechy Slovensko máme veľa prípadov, kedy ľudia z nášho lokálneho tímu odišli pracovať v rámci spoločnosti Red Bull buď na centrálu, alebo do iných krajín, do Ázie, do Európy. Už na manažerskú pozíciu. Môj kolega, s ktorým som začínal, sme sa tu akurát bavili, vedie dnes gastronómiu v Austrálii. Takže ďalší má na starosti Air-Race, Red Bull Air-Race. Čiže pracujeme naozaj so šikovnými ľuďmi a častokrát si myslím, že nám chýba sebavedomie a máme na to, aby sme sa posunuli ďalej a vytvárali nejakú hodnotu aj mimo hraníc Slovenska. Ja plne môžem potvrdiť, že to sebavedomie je, by som povedal, na možno druhej najnižšej úrovni tu z krajín stredoeurópskych, hneď po Maďarsku. Pretože napríklad krajina ako Vietnam, tam človek, ktorý má 10 takých skúseností ako človek u nás, ale myslí si, že je majster sveta. Proste, že vie všetko. A keď aj nevie, tak vie. A Slováci sú takí skromnejší. Skôr by som povedal, že si myslia o sebe menej, ako dokážu.
A určite sa Slováci na svetových trhoch nestratia, pretože majú veľmi dobrý základ, čo sa týka inovatívnosti, takej tej slovanskej, tej východoeurópskej, kde mnoho vecí neexistovalo hotových na kľúč a vedia vymyslieť riešenia na veci, ktoré potrebujú vyriešiť a urobia to naozaj neštandardným spôsobom, veľmi rýchle, kvalitne a inovatívne. To je, myslím si, že sila Slovákov a všeobecne ľudí z východnej Európy. Ale postupne začneme rozprávať skôr, a nie že o Slovákoch, ale začneme rozprávať o európskej kultúre, azijskej kultúre, africkej kultúre, americkej kultúre, lebo ten svet sa zmenšuje, globalizuje a skôr to bude ani možno nie o tých kontinentoch, ale o vekových skupinách. Takže ani niečo o tom, že akí sú Slováci, ale akí sú títo ľudia v tejto vekovej kategórii. No, ja mám ešte tú skúsenosť aj z čas minulých, spred 89. Takže to je skúsenosť, ktorú si človek so sebou nesie, ktorá ho obohatila, vie porovnávať, vie z toho čerpať. A dnešná generácia už nepozná hranice a je to aj z hľadiska toho, že majú možnosti cestovať, ale z hľadiska tej globalizácie, digitalizácie a podobne. A ja si myslím, že Slováci a Češi a všeobecne ľudia z tejto časti Európy, iných nechcem posudzovať, pretože nemám informácie, takže budem hovoriť len za túto časť, tak sú veľmi pracovití. A myslím si, že mali by dostať len to kladné hodnotenie. Dotkli sme sa vlastne témy generácií, možno by sme mohli chvíľu teraz debatovať práve o tých nejakých generáciách, ktoré nastupujú. Hovorí sa, že je to generácia, ktorá je výrazne odlišná od toho, ako boli generácie predtým, alebo naša generácia. Vaše skúsenosti s nastupujúcou generáciou Y, alebo dokonca už Z, ako zladzujete pohľad tejto generácie a prístupy tejto generácie s tými generáciami predtým? Aké máte s týmto skúsenosti? Neviem, či máme dosť času. Toto téme by sa naozaj dalo rozprávať. Ja začnem v krátkosti a potom odozdám slovo. Máme s tým veľmi bohaté skúsenosti, respektíve si to prežívame alebo žijeme v tom. U nás náš priemerný vek vo firme je 33 rokov, takže to je generácia Y. Čiže gro firmy tvorí práve generácia Y, je nás tam zo pár X-iek a 40 rokov plus. A máme tam už veľkú časť práve nastupujúcej generácie, a to je generácia Z. To sú tí, ktorí ešte študujú alebo práve vstupujú do pracovného procesu. A je tam samozrejme vidieť ten rozdiel v tých kultúrach. Máme jedno šťastie, keď hovorím za spoločnosť Red Bull, že naše hodnoty sa veľmi prelínajú s tými hodnotami tej generácie Y. Takže tam nie je žiaden nejaký stret tých kultúr a tých návykov alebo tých faktorov, ktoré špecifikujú, alebo ktoré sú vlastné práve tej generácii Y. Ja to zoberiem na seba. Hej. Čiže ja som minule čítal taký výraz, že digitálny imigrant. Hej. A Alex je u nás zodpovedný za digitálny marketing a chodím k nemu a dávam mu častokrát také otázky, pretože tomu chcem rozumieť, jednak tým nástrojom, jak sa dajú využiť a potom lepšie pochopiť aj tú mladú generáciu. On je veľmi chápavý, tak vysvetľuje mi veci. A vidím, ale hovorím, ja som taký ten, ktorý sa to snaží osvojiť. A potom v spoločnosti vidím, že tá generácia Y už je zase výraz digital native, že im je to úplne prirodzené, že v tom jednoducho žijú a pracujú. A potom doma vidím to Z-ko a to sú multitasking. Každý jeden prístroj, ktorý má displej, aj keď ten displej nefunguje, tak do ňo ťukajú deti. A čo nastane? Takže v tomto je jeden veľký rozdiel, som povedal, ale to je v tom skoro vnímaní alebo práce s tou technológiou. Ale skôr tým pracovným prístupom alebo k tomu štýlu vedenia, ktoré sa my snažíme v spoločnosti uplatňovať, tak tam sú veľké rozdiely. Tá generácia Y chce naozaj takú tú slobodu.
chcú slobodu, chcú určitú autonómiu a dôveru. Bránia sa alebo neakceptujú autoritatívne, direktívne vedenie. Tam by jednoducho nastal okamžite stres. Nech stret. A stres potom. A ďalší rozdiel, ktorý sa dá definovať vo všeobecnosti, aj dôkazom u nás, je, že moja generácia, my sme boli zvyknutí pracovať pre spoločnosť. A generácia Y chce pracovať s spoločnosťou. To je taký veľký rozdiel. Chce byť ako súčasťou tej spoločnosti. Nielen, že ja robím pre tú spoločnosť. Hej. Chcú stále tú kariéru, vyberali si kariéru a chcú robiť s tou spoločnosťou, s tou kariéru. Tá generácia Z, tak tá je taká skôr, som to spomínal, taká multitaskingová. Tá sa vie orientovať v viacerých profesiách. To by som si, áno, vybere tú svoju špecializáciu, ale chce mať tú slobodu, chce mať ten priestor, nechce byť direktívne riadená, chce mať tú dôveru a chce byť súčasťou spoločnosti. Takže to je za nás. Ja k tomu môžem len dodať, že v súčasnosti prebieha, dá sa povedať, vo všetkých firmách urputný proces, ako porozumieť generácii Y a ako s ňou spolu nažívať. Spoločnosti, ktoré to nedokážu, pretože generácia Y je budúcnosť, tak automaticky na to doplatia a dlhodobo nebudú schopné rásť a dosahovať rast na trhu. A to, že nakoľko úspešne sa dokážu integrovať Xáci, ešte ktorí sú stále momentálne vo vedení s generáciou Y, to predznačuje rýchlosť, ako to spoločnosť bude napredovať. A vy to riešite nejakými projektami, túto spoluprácu, alebo keby ste mali poradiť túto nášmu publiku, že nejaký recept na to? Ja si myslím, že tá generácia Y nie je diametrálne odlišná. Opäť tam funguje tých 5 faktorov, prečo tú prácu robia. Je len iný spôsob, čo ich drží zaujatých, angažovaných v práci. Pre nás to bola kariéra, učenie sa, peniaze. Boli sme ochotní stráviť 24 hodín denne pomaly v práci. Oni na to už pozerajú ináč, pre nich ten vlastný čas a koníčky sú podstatne dôležitejšie. Rodina takisto, kamaráti, priatelia. Takže to je len otázka toho modelu, ako je nastavených tých 5 parametrov. Proste človek tomu musí buď porozumieť a naučiť sa s tým spolužiť, alebo proste sa zmieriť s neúspechom. Okay. Treba ich počúvať. A treba ich počúvať a učiť sa od nich. A to môže byť aj veľmi frustrujúce, keď máte iný ten mindset, to myslenie. No, šťastie je to, že človek žije v tom mindsete a náš majiteľ tie hodnoty nastavil pred 15-20 rokmi. Spoločnosť začala rásť. Samozrejme, aby sme boli menší a teda malá spoločnosť, tak sme pracovali na tých hodnotách bez toho, že by boli povedané a zadefinované, ale postupne ako spoločnosť rastie a expanduje, tak sa musia zadefinovať a začať sa žiť a ďalej nejak formovať a implementovať. Ale osobne som mal šťastie, že tie hodnoty, čo som spomínal, to je tá informovanosť, tak ten rozvoj na tých silných stránkach a tá sloboda u nás je od začiatku. A to je to, čo chce práve tá generácia Y. Takže ja som nemal nejaký problém s tým, že dnešná generácia... Príklad. Generácia Y, a u nás si to vyžaduje samozrejme podstata práce, potrebuje maximálnu flexibilitu, časovú flexibilitu. Hej. A nie je to ako v retaili, že otvárame vtedy a vtedy a musí byť napečené, hej, a všetko pripravené, ale u nás ľudia pracujú na nejakých projektoch, pracujú alebo v oblasti gastronómie, v nejakom regióne a majú svoju flexibilitu, časovú flexibilitu. A tu im chceme ponechať. Takže u nás konkrétne, nechcem sa tým vôbec chváliť, ale faktom, dúfam, že nikto teraz neporušujeme nejaký zákon, ale nejak striktne nesledujeme, kedy kto chodí do práce. Hej? Takže nerobíme taký ten visibility management. Ten dôležitý je výsledok.
to zapojenie. A ja som presvedčený, ako náhle by som začal tlačiť na tú starú školu, že áno, ty musíš byť v práci o 8:30, aj keď si to nevyžaduje, tvoje pracovné zaradenie, tak by to bolo kontraproduktívne. A to sú tiež také ako drobnosti, podľa mňa, ktoré formujú tú kultúru. To je tá autonómia, tá dôvera. Na práce veľa ľudí, ktorí by boli, ja si dovolím tvrdiť, ktorí boli úspešní v vlastnej osobnej dráhe, podnikateľskej, ale stále chcú robiť pre značku. A nie sú to len peniaze. Viem, že to nie sú len peniaze. Zarobili by si viac, keby robili vo vlastných firmách, mali by vlastné týmy. Ale sú tam iné hodnoty. Ja si to teraz snažím predstaviť do toho, čo my robíme, lebo my ideme za klientom a klient nám povie, potrebujem človeka, ktorý má spĺňať takéto a takéto kritériá. V rámci nejakej prípravy analyzujeme kultúru tej firmy, aby sme vedeli, do akého prostredia zapadne. Čiže vlastne hľadáme človeka, ktorý zapadne medzi vás. A to znamená, že keď by som za vami prišiel s tým, že toto je fantastický človek, ale tak tomu prispôsobte to prostredie, že sa to aj udeje? Že vás presvedčím, že ako dajte mu šancu, že to je také? Lebo v podstate meníme tú paradigmu z toho, že hľadáme ľudí, ktorí k nám zapadnú, na to, že prispôsobujeme to prostredie k tým ľuďom, ktorí k nám prichádzajú alebo poťažmo môžu prísť. Ja si myslím, že to je otázka väčšiny. To je jak v škole. Ako žiaci vždy, niektorých učiteľov majú radi, niektorých nie. A sú učitelia, ktorých povedzme časť žiakov má rada, druhá časť ich nenávidí a opačne. Čiže vždy je to o tom, že nakoľko tá zmena tej firmy je radikálna a nakoľko sa dotýka väčšiny toho tímu. Ako na toto myslím si, že neexistuje univerzálny recept. Určite človek, ktorého očakávania sú v príkrom rozpore s momentálnym zložením tímu a momentálnou firemnou kultúrou, asi tam veľmi nezapadne, ani sa tá kultúra meniť kvôli nemu nebude. Ale teda tá nastupujúca generácia, potom tam budem taký provokujúci trochu, že to tradičné ľudové, že ohýbaj ma mamko, pokiaľ som ja Janko, už neplatí, že skôr teda tá mamka sa má prispôsobiť? Ja si myslím, že toto je vzájomné. To sa nedá len tak, že nový človek sa prispôsobí. Čo sa týka skúsenosti, určite, lebo sa učí. Ale čo sa týka vôbec pohľadu na svet, to asi človek sa ťažko dá ohýbať v tomto smere. K tomu. To nie teraz, že by sa firma chcela prispôsobovať, alebo že by sa robili nejaké kompromisy. To nie je o kompromisoch. Jednoducho, značka, ktorú budujeme, produkt, ktorý predávame, tak má určité atribúty. A tie atribúty by mali byť spojené, alebo by sa mali vo veľkej miere prelínať s atribútmi ľudí, ktorí stoja za tou značkou a za tým produktom. Pretože tí pracujú, tí to musia na tom budovaní, tí tomu musia veriť, tí to musia žiť, tí to musia predstavovať. A to nie je len fráza. Čiže to je o tých hodnotách, o tých atribútoch. A my keď sa snažíme tých ľudí identifikovať, jak som spomínal pri tých assessment centrách, tak tam sa pozeráme nielen na tú odbornosť, na tú skúsenosť, ale aj na ich povahové vlastnosti. Čiže to nie je vôbec o tom, ako ten človek vyzerá. To nie je o tom, čo nosí oblečené. Čiže on kľudne môže prísť v obleku a nikto ho neodsúdi. A ja sa väčšinou nosí ako... je tam úplná sloboda. A samozrejme, keď niekto chodí k zákazníkovi, tak musí prísť oblečený slušne. Keď niekto robí na office, tak môže prísť aj v šlapkách, keď mu to vyhovuje. Takže v tomto sa snažíme držať ako maximálnu flexibilitu, len taký príklad. Ale ja sa vrátim k tomu. Nepozeráme sa na to naozaj, aký má účes, čo nosí oblečené a podobne, ale pozeráme sa na to, čo hovorí, čo myslí, ako koná. Len teraz taký príklad. Sme obsadzovali jednu pozíciu na Slovensku a prišiel tam chalán, kandidát, ktorý mal dosť výstredný účes, bradu a hoci máme ako takú tú voľnosť v tom imidži, tak keď sme sa na to pozreli a ten človek tú pozíciu získal a napriek tomu, že by mu niekto niečo hovoril, on sám prišiel na druhý deň do firmy a
so sebou niečo spravil. Hej. Čiže tí ľudia sú naozaj uvedomili, ale musia ostať tie identity. Ako nikto im nemôže, alebo nechceme im, to súvisí s tou slobodou, nakazovať, čo by mali nosiť, ako by mali vyzerať. Ale dôležité je, ako konajú, čo hovoria, to je dôležité. A takisto od nich chceme ešte posledná vec, toleranciu. Keď príde nejaký nový človek, tak potrebuje čas, aby sa zapojil. A oni ho musia prijať. Oni musia ísť ústrety a do toho kolektívu a predstaviť mu tú kultúru a nechať mu čas, aby sa s ňou žil. To beriem aj tak, že vlastne ak sa človek nestotožní s tou kultúrou, zvyčajne to má za následok nejaký odchod, hej, lebo na čo budem zotrvávať v prostredí, kde mi nie je dobre, alebo som s ľuďmi, ktorí mi nevyhovujú. Ale áno, vo všeobecnosti by sme mohli asi povedať, že taká tá fluktuácia a nestabilita ľudí dneska je to, čo mnohé firmy trápi. A ak by ste zase mali povedať váš recept, ako si udržať dobrých ľudí, možno ako inšpirácia pre naše publikum. Je také porekadlo, že človek nastupuje do firmy, ale opúšťa šéfa. Mne sa to osvedčilo, že je to po nejakom čase už to je aj o tom, že aký má ten osobný vzťah, že pokiaľ si nesedia s tým šéfom a ten šéf mu ide po krku, alebo zasa on naozaj nerobí niečo, čo by mal robiť a ten šéf to nedokáže nejako vyriešiť konštruktívne k vzájomnej spokojnosti, tak pre mňa toto je asi taký najväčší dôvod, že keď ten šéf vníma citlivo toho človeka a u tých mladších je to zvlášť dôležité, tak tam je nejaký zväzok osobný, ktorý aj ten zamestnanec rešpektuje. Možno dostane ponuku za viac niekde, alebo na niečo zaujímavejšie, ale má nejaký taký ten osobný zväzok, cíti takú tú ľudskú, ako keby vernosť, niečo ako rodina, až možno trochu. V tom udržaní je veľmi dôležitý faktor angažovanosti. A to znie ako fráza. A ja som si myslel pred pár rokmi, že to je fráza, ale že kolegovia na centrále vymysleli nejaký nový nástroj, ktorý ideme implementovať a ideme merať angažovanosť vo firme. Teraz sa mi zdalo také... To sa dá merať. To sa dá merať. Hej, no. To sa dá... Miera angažovanosti sa dá merať. Ja hovorím, že to je presné, ale je to určitý indikátor. Ale čo mne sa pri tomto, čiže tá angažovanosť, a to je to zapojenie človeka do diania vo firme, do života vo firme, na výsledkov firmy a podobne. A to sa dá rozbiť na veľa drobných. A to je, či človek je spokojný s tým, čo robí, či vidí výsledky svojej práce, či je spokojný so svojím rozvojom, či jeho šéf pozná jeho silné a slabé stránky. To sa dá rozbiť na 12-13 podskupín. A každá vec sa dá merať. Ale čo je dôležité, tak nie je to len to meranie, nejaký dotazník, ktorý ľudia vyplnia online a potom sa pošle a sa urobí nejaké porovnanie v rámci krajín a v rámci globálneho výsledku, ale je dôležité s tým pracovať a ísť do tých jednotlivých tímov, vybrať si možno 2-3 veci, ktoré ich trápia a tieto veci sa snažiť lepšiť. Ale nie tak, že prísť a povedať, dobre, tak toto vám vadí, tak čo chcete? Čo mám spraviť, alebo čo máme spraviť, čo má firma spraviť, aby sme zlepšili to prostredie. Čo oni môžu spraviť? Ten chytrácky to otočiť, čo oni môžu spraviť na to, aby boli angažovaní. Aj naopak, samozrejme, nie je to len, že posunutie zodpovednosti alebo prekopnutie tej lopty na druhú stranu, ale je to vzájomné. Čiže ľudia by nemali pasívne a len hovoriť, že no toto sa mi nepáči. Ale ako ty k tomu môžeš prispieť, aby si to zlepšili. Ja urobím, ale povedz mi, čo ty preto spravíš. A je to zaujímavé, keď toho človeka zaangažujete do toho, angažovanosť, keď toho človeka zapojíte do toho a začne on na tom pracovať. A nie je to o tej kvantite, ale vybrať 2-3 veci. A čím je vyššia tá zaangažovanosť, tak tým je tá fluktuácia menšia. Ono k tej fluktuácii niekedy žiaľ príde. Pokiaľ sú to dôvody, pokiaľ to nie je to, čo ste spomínal, že odchádza, pretože má nejaký konflikt na pracovisku, tak sú aj pozitívne odchody. Hej?
okrem aj materská, ale okrem materské teda sú pozitívne odchody a to je odchod, keď niekto sa už naozaj nemá kam posunúť kariérne, alebo sa chce učiť novým veciam, alebo chce cestovať, tak je to tiež pozitívny odchod v určitom zmysle slova. Ja by som ešte dodal, že veľkú dôležitosť vidím v tých pravidelných kariérnych rozhovoroch so svojimi ľuďmi, ale nie len tým spôsobom, len aby to bolo odfajknuté, ale naozaj sa s tým spolupracovníkom porozprávať, ako vidí svoje dosiahnuté výsledky, čo mu chýba, čo mu vadí, v čom vidí zlepšenie, v čím on môže prispieť k tomu, aby sa firma dostala vyššie. A pokiaľ sa to robí dobre, čo sa týka vyhodnotenia toho, čo človek dosiahol a skombinuje sa to správne s tým, aký má ten človek potenciál, proste čo chce dosiahnuť, lebo to každý povie, že kde by sa chcel dostať a čo je preto ochotný urobiť, len sa ho treba spýtať. A pokiaľ toto sa dá dobre zo strany vedúceho, alebo teda manažera zmanéžovať u toho človeka a udržať ho angažovaného, ako si to spomínal, tak ten človek, keď je zažratý do roboty a cíti sa tam dobre, tak nemá dôvod odchádzať na 80%. OK. Ďakujem pekne. Máme tu, keďže sa bavíme hodne o mladšej generácii, máme tu otázku z publika, že či sú aj adepti z mladších generácií skromní pri hodnotení svojich schopností? Ja si myslím, že áno. Samozrejme, keď sú to čerství absolventi, tam ešte tá sebareflexia nie je úplne perfektne nastavená, tam môžu nastať úlety. Ale po pár týždňoch, mesiacoch strávených v práci ten človek si nájde to svoje miesto, kde asi sa nachádza. A samozrejme, každý má prirodzenú potrebu sa porovnávať s ostatnými. Takže ja si myslím, že áno. A tí mladí sú schopní po čase zhodnotiť reálne svoje schopnosti a takisto dokonca aj svoj potenciál. A keď to skúsime interpretovať v kategórii sebavedomia, lebo skôr predtým v tej debate sme sa bavili o tom, že Slováci sú, o tých Slovákoch, keď sme sa bavili v obchode, že sú menej sebavedomí, menej sa predávame, že už len Maďari sú horší od nás. Ja to vulgarizujem, ospravedlňujem sa. Že či je tam nejaký posun v sebavedomí a v tej sebaprezentácii nástupujúcej generácii, povedzme, oproti nám X-karom? Je to sebavedomie vyššie. Čo je dobré, len s ním treba pracovať. Treba s ním pracovať počas tých rozhovorov, tých rozvíjajúcich rozhovorov, keď človek pracuje s kolegom, tak ako klásť otázky, ako ho viesť, ako ho otvoriť, ako pri mňa aby počúval. Lebo ja mám takú skúsenosť, že mladšia generácia má nejaký väčší problém s počúvaním, viac rozpráva a tú kritiku príjma trošku ťažšie, menšou pokorou. Neviem, že nepríjma, ale tým, že je sebavedomejšia, tak tam pokora niekedy chýba. A treba mať trpezlivosť a vo väčšine prípadov tí ľudia sa posunú. A ten feedback príjmu. Ale som povedal, že tí úplne najmladší, že tí ako keby sa dostali nejako, ako keby už prekonali to sebavedomie, že není to o tom, že povedzme tá naša generácia bola taká príliš skromná a pracovitá a v podstate akceptovala hoci, čo sa dialo v tej firme, len aby sa nejako časom dostala k nejakému slušnému živobytiu, ale tí Y-kári sú skôr ambiciózni a presne vedia, čo chcú a ako to chcú a vedia svoju hodnotu, ale tí Z-kári sa mi zdá, že už na jednej strane ako keby vedia, čo chcú, vedia, na čo majú, ale nepotrebujú si to sami sebe dokazovať a sú v tom tak menej konfliktní, že dokážu to tak elegantnejšie zvládnuť, že skôr tak si pomyslia svoje a keď si myslia, že tady to nepôjde, tak si hľadajú nejak inde tú cestu, že tam sa ako keby vôbec nedá tlačiť, že prípada, že keď oni sa s tým nejako vnútorne nestotožňujú, takže ich ochota končí. Oni sú veľmi multitasking v práci. Oni, kým tí boomers, generácia pred X-kom, boli lojálni zamestnávateľovi, si povedali, že budem pracovať pre tohto zamestnávateľa,
nejakú automobilku, tak tam pracoval celý život a bolo mu jedno, čo robí. Naša generácia si vyberie profesiu a tam chce ostať v rámci profesie. X-kári chcú takisto ako Y, ale už chcú pracovať nie pre, ale s organizáciou. A práve tá nová generácia, tak tá je taká otvorená a spávam, tak uvidím, čo budem robiť a som univerzálnejší a sú takí viac vyrelaxovaní, ale zase na druhej strane, ako keby chceli väčšiu bezpečnosť, chcú ísť do menšieho rizika. Tuto v prvom rade sme mali otázku z publika. do práce. Že proste, a to je aj ten generačný rozdiel, lebo vlastne väčšinu tých firiem riadia nejakým spôsobom vlastne tie staršie generácie, ktoré úplne nie tak vlastne vedia nastaviť tú kultúru, aby to tá generácia už rovno vedela akceptovať to, čo ona chce, ale väčší problém aj v tom, že či tá generácia je skromná pri svojom hodnotení seba sa, je v tom, že ona sa nevie vlastne ohodnotiť, lebo v tej škole je nejak nastavený a nejaké možno hodnotenie v rámci nejakej svojej skupiny a vlastne niečoho. A prebehne do úplne iného prostredia. Keď skončila tú školu, školáricu alebo tú vysokú školu, vlastne čokoľvek, a príde niekde do práce a tam proste nabehne do úplne iného, že on sa možno ohodnotí, nám sa to zdá až možno niekedy prehnanie sebavedomia, lebo my už máme ten odstup, on to tak nemusí brať, ale potom on to fakt zrkadlo a tú facku dostane, keď nastúpi do tej práce, že zistí. A potom je to už dosledné osobnosti, či sa s tým vie nejak zrovna zpriebehu tých pár mesiacov, ktoré potrebuje na to zapracovať, alebo sa proste s tým nestotožní. Bo nie vždycky je možné, keď všetci, teraz je takéto obdobie toho mixu, by som povedal, že nie vždycky je možné úplne ísť do slobody v rámci retailu, že určite nejaké limity tam musia byť, ako napríklad my v tom klasickom retaili máme otváracie hodiny nejaké, že tam asi nemôžem povedať, že princi, kedy chceš robiť, keď proste odjedia ten fotorepirovať mrežu, hej, ako to tam nejde proste, hej. Ale ťažko sa to tým mladým niekedy vštepuje, hej. Ja by som bol strašne rád, keby sa nám, hej, však my sme mladá firma, tá kultúra je relatívne ešte mäkká, ale keby sa nám podarilo byť otvorený tomuto vplyvu, lebo si myslím, že to ich videnie sveta je lepšie a tie motívy sú také úprimnejšie u nich. Keby sa podarilo nevytlačiť to, hej, lebo potom, keď oni dojdú do takej relatívne strnulej organizácie a nedokážu sa tam presadiť, tak o nich prídeme a pôjdu niekde inde, pôjdu k nejakej konkurencii, ktorá povedzme bude menej zorganizovaná a bude dosahovať menší štandard v takých tých tradičných KPIs, ale možno práve tou energiou a tou úprimnosťou tých mladých ľudí si pritiahnu oni tú svoju generáciu k sebe. Ja neviem, zeleninári tu dneska nie sú, ale to je taká firma, kde som ja vždy šokovaný z toho, že tam nerobí snad nikto, kto je starší ako 30 rokov. Mne sa to zdá celé totálne dezorganizované, ale tá firma je strašne úspešná, hrozne rýchlo rastie a jediné, čo sa im teda akože obdivuhodné, že ako dokážu oni takéto individuálne nadšenie v rámci toho dezorganizovaného, ako si sa to utrasie, akože pre moju generáciu nepochopiteľne, ale nejak sa to utrasie, proste tie závozy tam dojdú a tá zelenina je čerstvá a oni nadšene proste predávajú viac a viac, a snáď odberajú 2000 odberných miest a strašné obraty a fakt, že tam sú samé decká. Zas, aby nedošlo nejakému skresleniu, že u nás je úplná dezorganizovanosť a každý si... A sú oddelenia, ktoré je to v zákonnom popise práce, že operations, logistika, tak samozrejme tí začínajú šlapať, presne, no, jasné, podobne, hej. No. Ale... Hej. Oni podľa mňa nemajú odkiaľ vedieť ohodnotiť. Tá mladá generácia nie po škole nemá to odkiaľ vedieť. Systém vzdelávania sú na Slovensku školstva je tak diametrálne odlišné od toho, čo sa potom v skutočnosti v realite od toho človeka očakáva. A tie mednice podľa mňa, čo má sa rozširujú. Nie, že by sa to nejak akože snažil tú realitu preniesť aj do toho systému a opačne, ale to sa úplne separátne. Preto vlastne super na začiatku, že prestávate čítať CVčka, kto má akej škole bol. Toto je prosím výsledok toho.
konečnom dôsledku, lebo je vám jedno, aké vzdelanie ten človek má. V konečnom dôsledku, alebo z ktorej školy ho má, ktoré potrebuje právnika, ale už nerieši. Viem, že na každej škole asi zhruba rovnako slabý právnik, skončený. Potrebujem si ho vychovať. Že viem, že keď skončil Košickú univerzitu a Bratislavskú, mne to nedá žiadnu kvalitu na prvom výstupe. Proste je mi to jedno. Ja si myslím, že každá firma má za úlohu, popri tom, že identifikuje talenty, ktoré už existujú, majú za sebou nejakú pracovnú skúsenosť, vlastne zapájať tých absolventov do pracovného procesu. A u nás beží už dlhodobo program stážistov, že už popri štúdiu títo, ešte nie absolventi, ale študenti vysokých škôl prídu a pracujú ako normálny zamestnanec firmy, samozrejme na určitý kratší úväzok, na prácach, ktoré sú relevantné k ich študijnému oboru a chcú si vlastne práve tie nožnice zatvoriť. A toto je podľa mňa, v súčasnosti ja to beriem ako zatváranie nožnic, neotváranie, pretože za našich čias to ešte neexistovalo. To naozaj bol ten tvrdý šok, keď... Tak. Niekde to existuje. Skôr systémové, vy ste riešiť ako firmu, vy ste riešili takto ako firma, ale je to naše individuálne cenie, že nie je to systematické riešenie, myslím, ako to je globálne, slovenského systému vzdelávacieho. Tak som to myslel. Ja si myslím, že je to neodlučiteľný doplnok, ktorý tu musí existovať na každom správnom trhu. Hej. Každá firma z toho, každá nie, ale tá firma to chce tak jasne, že si to takto vyrieši. Presne. Ale napríklad skúsenosti naše sú v Intersporte, tak nemecký Intersport má svoju Intersport Academy. V tých daných mestách, na tých učňovkách, to sú vlastne učňovka ako predávač, predajca, v podstate už od prvého ročníka ten človek pendluje medzi školou a to danou predajnou. Po 4 rokoch končí maturitu, ja mám vychovaného človeka, ktorý je odborník, predajca, budú mať zabehnúť ten systém. Či už zostane v rámci v tom meste, alebo už ten človek má otvorené dvere proste kdekoľvek v rámci tej akadémie. Podobný program beží aj u nás, máme tzv. Program Trainee, kde otvoríme podľa potreby 2-3 pozície do roka a robíme potom následne výber hodných študentov na tieto pozície a tí študenti pre nás pracujú lokálne, častokrát na centrále a majú potom možnosť pokračovať ďalej. Majú možnosť potom pokračovať ďalej v rámci Red Bullu, či už lokálneho alebo globálneho. A takisto máme veľa ľudí práve z tej generácii Z, ale boli to aj ľudia z generácie Y, ktorí pracovali pre nás už počas štúdia. Sú to tie promotímy, dievčatá, ktoré vidíte s tými minikmi, s autičkom s plechovkou, alebo sú to ambasádori značky na univerzitách. Takže tí pracujú pre značku a práve toto je pre nás a tá oblasť, alebo ten pool, odkiaľ ťaháme veľa kandidátov, a ktorí pokračujú potom už v zamestnaní na plný pracovný úväzok v rámci Red Bullu. A oni sú žití s tou kultúrou, oni prechádzajú veľmi hladko z tej brigádnickej role do tej pracovnej alebo full-timeovej na plný pracovný úväzok s väčšou zodpovednosťou a s väčšími kompetenciami. Takže oni už majú osvojenú tú kultúru a tie procesy a tú komunikáciu a aj to príjmanie tej spätnej väzby, o ktorej sme sa rozprávali. A ešte k tomu možno posledná vec. Príjmanie spätnej väzby je veľmi dôležité, ak sa to robí. Akým spôsobom je ten rozhovor vedený a keď je ten rozhovor vedený správne, tak som presvedčený, že aj tá mladá generácia je otvorená počúvaniu a príjmaniu feedbacku spätnej väzby. Okay. Keď sa po Gaussovej krivke posunieme na opačnú stranu, lebo bavíme sa o tej generácii nastupujúcej a novej, ale máme tu aj generáciu, ktorá je v tom veku ešte stále produktívnom, ale preddôchodkovom. Máme tu otázku od publika, že hovorí sa o posunutí dôchodkového veku. Čo by ste radili človeku v obchode, respektíve výrobe po 50-ke, ktorý príde o prácu pre reštrukturalizáciu v korporácii? Ja mám len jednu radu, učiť sa.
Ako Jano to tu už spomenul, tá doba a požiadavky sa tak dynamicky menia, že človek, aj keď má skúsenosti, povedzme 25-ročné z pracovného procesu, bez toho, aby sa snažil, alebo intenzívne snažil zvládnuť nové technológie, vlastne ústrnie vo vývoji a to uplatnenie po tej 50-ke je oveľa ťažšie. Čiže nie je to len pre mladých, aby sa učili, ale takisto aj pre tú našu generáciu. Ja som sa s takouto situáciou nestretol u nás v spoločnosti, ale áno, je to o tom kontinuálnom sa učení. A mne sa stalo pred časom, Ema a dcery našli doma, ako niečo študujem a hovorili, že čo robíš? A hovorím, no učím sa. A oni, aha, no to sme ťa ešte nevideli, aby si sa niečo učil. Väčšinou niečo len robím, čo si vyžaduje práca, dennodenná práca, operatívna práca, ale častokrát zabúdame na to, aby sme sa učili a rozvíjali a posúvali ďalej a venovali tomu čas. Som počul takú dobrú paralelu medzi športom a manažmentom a športom a obchodom. Športovec, top športovec, trénuje celý rok a zúčastní sa na možno 5-6 kľúčových podujatiach športových, kde môže ukázať tú svoju výkonnosť a kde môže urobiť ten výkon, ten výsledok, ktorý potrebuje. A u nás je to ako keby naopak. Takže musíme sa učiť, musíme sa posúvať ďalej, byť otvorení novým veciam. A potom podľa nezáleží na veku. Je to všetko iba o hlave. Myslím si, že pripravenosť robiť niečo iné, asi možno na nižšej úrovni, lebo takže platovo to je náročné, ale myslím si, že vždy je lepšie mať nejaký job a chodiť do roboty a byť prospešný, ako sedieť doma a zúfať asi. Nie je to jednoduché určite. Teraz bol super film, taký Intense, to volá, Robert De Niro tam hral. A on bol ako na dôchodku už, ale zomrela mu žena a snažil sa nejako vyplniť čas. A začal robiť v takej firme, čo robila .com rozvozy oblečenia z internetu. A nastúpil tam ako pomocník a počasie zistili, že aký bol strašne prospešný pre ten kolektív, že tam vniesol určitý taký starosvedský štýl a nejakú takú slušnosť a proste tie črty tých ľudí, ktorí sú vo vyššom veku, čo zase dajú určitý taký pokoj a kľud tej mladšej generácii. Myslím, že vedia byť prospešní určite. Ono, keď sa... Určite. V korporáciách asi aj tam, alebo odtiaľ niekde tá otázka ide, že nie vždy tí ľudia v danej krajine a v danom lokálnom týme vedia ovplyvniť niektoré tie rozhodnutia. Vy ste, alebo ste boli v medzinárodných spoločnostiach. Ako ste sa vysporadovali s tým, že boli tlačené zhora nejaké očakávania, že čo sa má z hľadiska nejaké politiky ľudských zdrojov diať a na druhú stranu ste vlastne boli konfrontovaní tou realitou ľudí a vašich tímov a ich očakávaní, že oni sú dosť často také protichodné, že a ako by ste poradili manažérom, ktorí tu sedia, a ako sa s týmto vysporiadať? Uspokojiť headquarter, ale zároveň vlastne aj uspokojiť tých ľudí. To je veľká výzva. To je riadenie, ja som to spomínal, to je riadenie paradoxov. A v našom prípade, ja si pamätám čas, kedy sme boli malá spoločnosť a robil pár ľudí na centrále a tých požiadaviek na centralizáciu ľudských zdrojov a všetkých procesov bolo menej. A tým, jak sme začali rásť, globálne rásť, expandovať, zvyšoval sa počet zamestnancov, tak je úplne prirodzené, že firma chce niektoré veci, a nie že kontrolovať, ale nastaviť a upraviť. No a je to veľmi dôležité z hľadiska firmy, aby si uvedomila ten bod, že kedy stačí, že už dosť, kedy to už začína byť kontraproduktívne. A čo sa týka nástrojov, ktoré sa používajú, aplikácií rôznych, pretože sa môže vytratiť ten fenomén tej ľudskosti a toho osobného kontaktu a začnete zrazu len HR, začne byť štatista alebo administratívny pracovník. A to je jeden moment. Druhý moment je, že lokálna spoločnosť by vždy mala mať určitú autonómiu. V ideálnom svete by centrála mala podľa mňa nastaviť len určité princípy, filozofiu a potom už lokálne spoločnosti by ju mali naplňať, ale to cestou, ktorú oni si vytýčia. A to znamená, použijem nejaký príklad,
To môžu byť benefity, to môžu byť pre spoločnosť. Je ťažko určiť globálne nejaké benefity, ktoré sa dajú potom aplikovať vo všetkých krajinách. Každá krajina má nejaké podmienky, má nejakú kultúru. Takže tie benefity musí spoločnosť upraviť tak, aby boli zaujímavé a aplikovateľné pre tú danú spoločnosť. Takisto musí centrála podľa mňa dbať a nechávať priestor na lokálnu legislatívu. Je ťažko niektoré veci upraviť, no, tá legislatíva je odlišná z krajiny do krajiny. Ale osobne mám takú skúsenosť zvyšovania nejakej tej centralizácie alebo toho riadenia ľudských zdrojov zo strany centrály. Ale došli sme do určitého momentu, kedy sme začali aj tie nástroje, ktoré používame, optimalizovať a jednotlivé krajiny začali dostávať väčšiu autonómiu na riadenie ľudských zdrojov a na nastavenie si nejakých systémov interných. Či už je to car policy, či už sú to benefity, či už je to mzdová štruktúra. Takže toto sú veci, ktoré by mali byť ponechané na uvážení lokálneho manažmentu a legislatívneho prostredia. A ja si myslím, že je strašná škoda ľudského života, keď sa odovzdá do tej mašinérie, tej organizácie. Že častokrát sa to stá, že videl som na niektorých kolegoch, že ono sa to mohlo javiť, že sú veľmi úspešní, lebo zarábali desiatky tisíc mesačne a mali všetko, čo chceli, ale v skutočnosti sa ako ľudia cítili takí zbytoční, alebo urobili to, živili ten systém a povedali si, že vydržím do dôchodku, vek sa stále predĺžuje, takže nakoniec toho bolo 20 rokov vydržania. Asi každý si musí spraviť to rozhodnutie, že kde to je ešte v súlade s jeho hodnotami a kde to dokáže implementovať a živiť ten systém a kde si povie, že toto už buď sa mi podarí ovplyvniť, alebo z toho vystúpim. No. Tak asi. Ja si myslím, že toto v tomto smere funguje úžasne sebaregulácia. Vlastne, že tento proces štandardizácie dospieje do určitého štádia, keď začne byť príťažou na ďalší rast firmy. Samozrejme, vtedy sa tie štandardy zmenia, proste troška sa tam povolia opraty, ako sa vraví. Určite to má nejaké obete, lebo niektorí ľudia nevydržia proste a odídu, ale ako dlhodobo tu tá samoregulácia určite funguje. HR a ľudské zdroje, tie globálne úrovni slúžia niekedy ako big data centrum. Naozaj zozberajú komplet všetky informácie, ide to cez ľudské zdroje a je dobré, keď s tými datami potom pracujú. A je veľmi dobré, keď ľudia na jednotlivých trhoch, na všetkých úrovniach uvidia nejaký pozitívny efekt z pridanej administratívy. To je takisto dôležité. Ako náhle zistia, že ďalšia tabuľka, ďalší nástroj, ďalší reporting a nič. Zase je to len kvôli tomu, že niekto prišiel na centrálu a priniesol si 3 tabulky a robí nejakú štatistiku. Tak to je tá cesta, ktorá frustruje. Ale pokiaľ je tam nejaká odozva, spätná väzba, to je dôležité. A v mojom prípade to fungovalo. Áno, byť otvorený, byť pozitívny, a spýtať sa, na čo to potrebujeme a aký to bude mať efekt. A keď ten efekt sa dostaví do roka, no, tak je to fajn. To môže byť príklad tréning. Centrála zistí, že ľudia sú v niektorých oblastiach málo trénovaní a následne, keď potom príde efektívny tréning, tak zistia, fajn, padlo to na úrodnú pôdu. Alebo keď zistia skutočne, že ten nástroj im potom pomáha a šetrí im čas. Ešte predtým, než sa tam objavila anketná otázka, do ktorej sa môžete zapojiť, tam bola otázka s odvolávkou na nejakú informáciu o prieskum, že 40-tníci by mali robiť len 3 dni do týždňa, že vlastne vtedy sú len efektívni. Alebo že sú efektívnejší. No ja si myslím, že to už tak je. Ja si myslím, že po 40-ke človek už je na takej úrovni, že naozaj 3 dni robí a možno ešte menej a zbytok času koučuje vlastne ľudí. A už je na takom manažerskom poste, že nemusí priamo robiť operatívu, ale skôr sa snaží tým svojim ľuďom zo svojho tímu odstrániť v ich pracovnom behu
prekážky z cesty, aby oni dokázali bežať rýchlejšie a dosiahnuť ten úspech. A to si oveľa viac cenia, ako keď človek sedí na manažerskej stoličke a naozaj on robí tú operatívu a hovorí, čo treba robiť. Takže ja sa s tým plne stotožňujem. A keď neviem, či tá informácia nešla tak, že len 3 dní chodí do práce a 4 dní oddychovať. Neviem, nepoznám ten prieskum. Tak to bolo? Neviem, odkiaľ bolo. Nech sa páči. Nemyslíte, že by bolo vhodné skrátiť ten pracovný čas? Veľakrát vidíte, že ľudia sú na Facebooku a takto všetky veci riešia, že nebolo zaujímavejšie minimálne ľudí skrátiť ten pracovný čas, že si každý spraví to, čo potrebuje a nech potom ide po tom svojom čase. Ja si osobne myslím, že máme taký spoločenský problém, keď sa hovorí o tom, že rovnováha medzi prácou a životom, že niečo není v poriadku, keď človek nevidí tú prácu ako život, že ako krásne je, keď môžem mať tú prácu a robím to, čo ma naplňa, to, čo dáva môjmu životu zmysel, že väčšinou je to tak, že akási korporácia vytvorila, povedzme, v extrémnom prípade nejaké call centrum, kde ten človek chudák tam je, jak v tej Chaplinovke vo fabrike, že musí to tam odrobiť, keď 4 sekundy nedvihol telefón, tak už ho niekto buzeruje. A to vyberá z neho dušu a potom má taký pocit, že potrebuje si tú dieru nahradiť životom, lebo to život není. A ne vždy sa to dá, ale aspoň tá ambícia toho si myslím, že jak vy ste hovorili, že tých ľudí po 40-ke, ktorí skôr vytvárajú to pracovné prostredie, by mohla byť taká, že dobre, jednak príkladom sa snažiť hľadať. Ja som na toto narazil vlastne, keď sa ma deti pýtali, že čo robím v práci. Hej. Ja som vtedy sedel v Tesku v Thajsku a mali sme tam 70,000 zamestnancov a každý deň sme otvárali obchod a milióny projektov a všetkého možného akvizície prebiehali stále a niekto si myslel, že my máme sedieť 45 hodín v týždni na akýchsi governance poradách. A ja som proste došiel do tohto stavu, že sa ma deti spýtali, že čo robíš, akože sedím tam v kancelárii, čítam nejaké papiere, hovorím, či áno, nie. A potom som tak rozmýšľal, že áno, že vlastne tie deti sa ma pýtajú akože nejakú normálnu vec, že ako ja by som asi mal vedieť, že čo tam ten deň robím a či ma to baví a čo na to ľudia hovoria, čo som vytvoril vlastne. Ako mňa toto príjmalo k tomu, že som ako keby z toho vystúpil. Ja neviem, či je to systémový krok, lebo však korporácie majú svoj zmysel, ako prinášajú lacné, kvalitné produkty v globálnom štandarde a tak ďalej, ale ako keby taká ambícia v každom z nás, akože ja hovorím si, že hlavne kvôli tým deťom, že ukázať im, že to je možné, že nemusím akože ja obetovať na oltár vlasti tých 40 hodín týždenne a snažiť sa ich skrátiť na 20 alebo na 10 a žiť okrem toho, ale skôr sa snažiť hľadať, že ako môžem ten môj život vložiť do niečoho, čo je zmysluplné a to ma teší ako keby viac. A teraz sa skôr prichytím, že dojdem aj v nedeľu do roboty a niečo tam proste, ako, tak som tam, lebo akože sa mi zdá, že tam je dobré. Dúfam, že aj nejakí moji zamestnanci sa takto budú cítiť. A to je zase štádium, keď si človek musí dať pozor, aby neprišiel v nejakom cykle, kde bol vtedy. No. A je to krásne, keď splynie pracovný a súkromný život a je to naozaj to vyššie štádium, keď človek nechodí do práce len kvôli tomu, aby si pokryl tie základné životné potreby. Ale treba, aj spoločnosť by mala dbať na to, aby ľudia našli ten priestor na oddych, na relax, na rodinu, na seba. U toho zamestnanca to prináša nejakú tú harmóniu, naplnenie a aj lepší ten pracovný výkon z dlhodobého hľadiska nevyhorí, vidí zmysel tej práce. Či legislatívne, či to bolo myslené, či legislatívne upraviť ako pracovný čas, tomu ja sa nechcem vyjadriť, neviem. A pokiaľ človeka tá práca baví, tak pracuje nad oficiálny pracovný čas, asi prirodzene, ale je dôležité, aby si tam našiel ten balans. Ak má ešte niekto nejakú otázku z publika, nech sa páči.
No tak relatívne, hej, keď sa pozrieme na to, ja neviem, ako v extrémnom prípade, že autá sú, hej, akože kedysi, keď sa robili ručne, tak boli pre pár ľudí a dneska vďaka tomu, že sa dokážu vyrábať v tých obrovských množstvách, tak je tam určitá produktivita. Hej. Niekde sa to dá, niekde sa to nedá asi. Že... neviem. Tak bolo, keď ste sa aj nie problém vyrobiť jedno auto, ale problém vyrobiť ich 100 000. To je sice fajn. Všetko vec k tomu, že bude sa to vyrábať iba doma, ale proste asi nejaká miera tej automatizácie, ak to bude musí fungovať, aby ten produkt dosiahol nejakú cenu, ako proste kúpiteľné schopný. Asi fakt nie je problém urobiť jeden prototyp. A teraz dostaneme 10 000 zákaziek a sám som skončil k tomu. A môžeme najlepšie robiť na svete, ale proste nevíte. Sme trošku zabrdli do marketingu a ja som si tiež dovolil niečo k tomu pridať, ak niektoré veci majú svoju cenu. A je to atribút toho produktu a niekedy je to marketing, v našom prípade samozrejme v cene produktu je aj tá marketingová hodnota, ktorú potom reinvestujeme do značky, ale tak teraz, keď ideme niektorým základným potravinám, pokiaľ chceme kvalitu, tak sa nevieme dostať po nejakú cenu. Pre mňa ako zákazníka je to nejaká garancia. Garancia toho, že naozaj na to boli použité tie súrodiny a ten výrobný proces a jednoducho to má tú cenu. Asi aj ako v jakej komodite. Si myslím, že v non-foode je to viac, asi platí to, že sa to dá. A ja neviem, tak keď tá krávka proste žije vonku, ťažko tomu korporácia pomôže. To je iné, no. OK, náš čas sa naplnil. Takže mi dovolte poďakovať vám za pozornosť, poďakovať našim panelistom, pánovi Šauličovi zo spoločnosti Red Bull. Ďakujem. Pánovi Alfeldimu zo spoločnosti Henkel a pánovi Varmužovi zo spoločnosti Jeme za zaujímavé príspevky, názory, ktoré tu zdieľali počas tejto debaty a mne dovolte v mene našej poradenskej spoločnosti Amrob poďakovať vám za pozornosť a za to, že sme tu mohli priniesť taký ten moment upozornenia na to, že nie len technológie, nie len tá digitalizácia, ale v podstate o konečnom úspechu alebo neúspechu spoločnosti rozhodujú ľudia, ktorí spoločnosti vedú a ktorí v nich vytvárajú také pracovné prostredie, atmosféru, ktorá naplňa tých, ktorí následne v tých spoločnostiach pracujú. Takže aj vám prajem také inšpiratívne pracovné prostredie, aby ste s chuťou a s radosťou chodili do práce tam, kde ste a aby sa vám vo vašich joboch darilo čo najlepšie. Takže ešte pekný zvyšok konferencie a pekné popoludne aj večer. Ďakujem.